22. júla sa poslanci mestského zastupiteľstva v Holíči zišli na svojom ďalšom zasadaní. Jeho program bol totožný s programom predošlého rokovania 7. júla, ktoré však nebolo uznášania schopné a muselo sa konať v novom termíne. Jedným z hlavných bodov bola výročná správa spoločnosti SMM Holíč SRO za rok 2019. Na základe tejto správy bol daný návrh na schválenie vykrytia straty tohto subjektu jeho spoločníkom mestom Holíč. Zastupiteľstvo výročnú správu zobralo na vedomie a schválilo vykrytie straty hospodárenia uvedenej spoločnosti vo výške 393 440 eur. Za prijatie uznesenia hlasovalo 8 poslancov, 4 sa zdržali, 2 boli proti schváleniu. Dozorná rada správy mestského majetku sa k problému vykrytia tejto straty stretla viackrát a na základe tohto stretnutia vlastne vzniklo stanovisko, aby mestské zastupiteľstvo schválilo vykrytie straty. Takže to bolo pre mňa smerodatné a vlastne za predpokladu tejto situácie som sa rozhodla hlasovať a podporiť vlastne vykrytie straty. Osobne ma však prekvapilo, že páni poslanci Bízek a Janoši, ktorí sú členmi dozornej rady, na mestskom zastupiteľstve pri prerokovaní tohto materiálu deklarovali, že súhlasia a vlastne nemajú problém so zahlasovaním za vykrytie a pri samotnom hlasovaní vlastne nepodporili vykrytie straty. Zdržal som sa hlasovania. A nie preto, že by som nesúhlasil s tým, aby strata bola vykrytá. Áno, ja som za, aby relevantná strata, ktorá je potrebná v tejto spoločnosti vykrytá bola, nakoľko si uvedomujem závažnosť situácie v tom, že táto spoločnosť si musí plniť záväzky voči svojim jak obchodným partnerom, tak záväzky aj voči svojim zamestnancom. Vnímam správu mestského majetku ako určité oddelenie mestského úradu vo forme spoločnosti s ručením obmedzeným a rozumiem účelu a činnosti tejto spoločnosti. Ale zároveň si uvedomujem, že každá takáto činnosť a každá takáto správa by sa mala vykonávať v danom čase čo najlepšie. No a k tomuto bodu, ako pri vykrytí tejto straty, kde som sa zdržal, tak sa zamýšľam nad tým, že či to, ako riešime, ako vedieme túto spoločnosť, je toto najlepšie v danom čase, čo môžeme robiť. Sú všetky činnosti, ktoré sú potrebné, vykryté našou správou mestského majetku? Môžeme si pribrať ešte aj ostatné činnosti do nášho portfólia tejto našej spoločnosti? Musíme si niektoré činnosti objednávať u externých spoločnostiach? Za to som sa zdržal, aby som možno poukázal na taký iný pohľad v riadení v tejto spoločnosti. Tento bod bol už na programe predchádzajúcej schôdze, nemyslím tú zrušenú schôdzu, ale predtým. A my sme tam spomínali, že tá správa, ktorú sme dostali za rok 2019, má nedostatky, že fungovanie správy mestského majetku by sme si vedeli predstaviť transparentnejšie, efektívnejšie. Navrhli sme aj veci, ktoré by sa mohli zmeniť. Napríklad výmena konateľa alebo doplnenie konateľa o niekoho, kto by do toho mohol vidieť viac a informovať nás o tom. No ale z týchto našich bodov, ktoré sme navrhovali, sa nič nepretavilo do reality. To znamená, ja som povedal, že nikam sme sa neposunuli za tých pár týždňov. Primátor len spomína, že budeme sa o tom baviť na budúce niekedy, ale nič sa nespravilo. Preto ja som hlasoval možno symbolicky, pretože tú stratu sme tak či tak vykryli, ale hlasoval som proti. Ako vyjadrenie svojho názoru, že z môjho pohľadu primátor s nami v tomto nespolupracoval. Dovolím si tvrdiť, že na ten servis a na tú činnosť, ktorú SMM-ka nielen v meste Holíč, ale aj v ostatných zabezpečuje, nič lepšie nie je. Nemôžem súhlasiť s tým, že sa nakláda neefektívne, netransparentne a možno, že zle s tými verejnými zdrojami, ktoré do SMM-ky na základe schvaľovacieho procesu zastupiteľstva z rozpočtu mesta na príslušný účtovný rok tam posunuté sú. To je poprvé. Po druhé,
baviť sa o tom, či je to transparentné, či je to efektívne využívané, považujem naozaj za politikárčenie, lebo okrem konateľov je tam predseda valného zhromaždenia, ktorý som ja, a máme osobnú zodpovednosť. Je tam 5-člená dozorná rada, ktorá je vytvorená z poslancov mestského zastupiteľstva. Je tam vždy aj auditor, ktorý sa podpisuje pod to hospodárenie, a ten auditor, pokiaľ by to nebolo, jak sa povie, košer, tak v živote by pod toto gulaté, tú gulatú pečiatku a podpis nedal. Tá spoločnosť je tu na to, že my potrebujeme riešiť niekedy problémy z hodiny na hodinu a väčšinou to býva cez víkend. A to, čo sú aj nejaké názory, že aby to robilo niektoré oddelenie a pod tým oddelením boli zamestnaní nejakí zamestnanci, no už vidím, jak ich naháňame cez víkendy, aby držali nejaké služby na úrovni zamestnancov mestského úradu. Proste to, ono sa ľahko niečo povie alebo dá na papier, len sa o to o mnoho ťažšie potom takéto veci realizujú, lebo tá skutočnosť je potom niekde inde. Zastupiteľstvo uložilo mestu objednať u nezávislého finančného subjektu vypracovanie analýzy ekonomickej výhodnosti na základe objemu vykonaných prác pre mesto Holíč spoločnosťou SMM v roku 2019. Nejde o výšku straty, ide o to, že si správa mestského majetku objednáva nejaké služby u externých firiem a to sa predražuje. Takže chceli by sme poznať analýzu, koľko dokážeme ušetriť na tom, že vlastne tá správa mestského majetku funguje. My nechceme byť proti Holíču, chceme pomôcť, ale chceme, aby tie procesy v správe mestského majetku boli transparentné a hlavne efektívne. Efektívne pre mesto. Už x-krát bolo povedané, že prečo tá strata. My fungujeme síce jak obchodná spoločnosť, ale fungujeme v tej réžii pre to mesto. Ako je absurdné, aby tá SMM-ka fungovala v tvrdom, tržnom, komerčnom režime. To si neviem predstaviť. My tam zisk vytvárať nemusím. A tým, že sa schválil v tom schvaľovacom procese, schválilo to vykrytie tej straty, tak sme ušetrili 80 000 eur. Myslím si, že tých 80 000 eur sme schopní, hlavne teraz, keď sa robí rekonštrukcia, revitalizácia športového areálu, to je Iskra, ich tam vieme, kde si umiestniť a pretaviť do čoho si hmotné. Poslanci jednomyselne zobrali na vedomie uskutočnenie 6. zmeny rozpočtu mesta Holíč roku 2020. Okrem iného bola do výdavkovej časti doplnená suma 5000 eur na nákup lavičiek do zámockých záhrad, 2000 eur na rozšírenie kamerového systému na Hurbanovej ulici, ďalších 1800 eur na vypracovanie projektovej dokumentácie na vybudovanie plážového volejbalového ihriska. Vyčlenená bola aj čiastka 5000 eur na prípadné spolufinancovanie vzniknutej havárie rozvodov vody v materskej škole na ulici Čabelku. Poslanci tiež schválili žiadosť o nenávratný finančný príspevok na projekt Moderné technológie pre Holíč. Bude kamerový systém a maximálne sa zefektívni využívanie parkovacích plôch v meste. To je zhruba teraz povedané všetko. Ďalej sme zameraní na tie inteligentné prechody. Máme tu zatiaľ urobené 2 alebo 3, ale tie prechody týkajúce sa aj hlavne to, čo je Achillova peta v meste, na jednotke pri Bíle a Pošte, proste to tak fungovať nemôže. Samotná realizácia tej svetelnej signalizácie vychádza okolo 40 000 eur až 50 000 eur, to ešte uvidíme. Takže vidíme, že budú musieť byť urobené takéto prechody dva, aby ten úsek od kružnej križovatky na Mirka Nešpora, pri pomníku Mirka Nešpora smerom na Kopčany Bratislavu nebol ucpaný, tak tieto prechody sa tam budú musieť urobiť pravdepodobne dva, tak to zatiaľ aspoň vychádza z nejakej štúdie. Uvidíme, jak to všetko dopadne. Takže toto by sa malo z tohoto realizovať. No a samozrejme, ďalšie rozširovanie kamerového systému vo vzťahu bezpečnosti občanov a ochrane majetku. To je tak krátkosť. V rámci zasadania zazneli aj informácie týkajúce sa odpredaja budovy bývalého internátu, ako aj ponuky na odpredaj objektu Domu kultúry.
o ktorý prejavila záujem firma s prevádzkou susediacou s týmto objektom. Čo sa týka toho internátu, myslím po 25. či 27. kole verejnej obchodnej súťaže Trnavského samosprávneho kraja, kde som 19 alebo koľko rokov, 18 rokov poslancom, konečne sa podarilo predať, má to majiteľa, s ktorým, ako som spomínal v rozprave, už som aj sedel, lebo ho zaujímalo, mali sme také krátke pracovné stretnutie, zaujímalo ho, jak ja vidím veci spolu s vedením mesta, našli sme spoločnú reč, samozrejme, že budeme maximálne ústretoví a kooperujúci pri jeho rekonštrukčných aktivitách. Ten druhý neuralgický bod je kultúrny dom, kde máme štúdiu reanimácie tohto priestoru, kde je aj kvantifikovaná zhruba výška toho rekonštrukčného obnosu investičného, to robí okolo 2 milióny eur. Tu momentálne je žiadosť od podnikateľského subjektu. Hodil som to do pléna s tým, že k tomu treba pracovné stretnutie, reanimačný projekt my máme a budeme sa baviť na pracovnom stretnutí, či predať alebo nepredať. A keď nepredať, tak musíme sa potom baviť aj o BC, z jaké sú ďalšie možnosti získať finančné zdroje, teda minimálne v tej výške 2 milióny eur na reanimáciu tohto objektu. Dávam do pozornosti iba tú skutočnosť, že z rozpočtu mesta určite sa to robiť nedá. Táto otázka však podľa slov primátora bude ešte predmetom diskusie v mestskom zastupiteľstve a svoj názor či pripomienky budú môcť vyjadriť aj občania.